No. A pozri, tiež by sme to urobili, však oni mali takúto osmičku. Mali v podstate. No, ona bola taká. Tak to šlo. Taká takto utrá, z tohto boku išlo. No dobre, to je jedno. Že by sme takú urobili, v podstate by to bolo len predĺžené to, keby sme to dali na tú jednu. No bola za to taká, aby tá križovatka nebola pod uhlom, ale aby bola takto, ako na 90 stupňov. Však keby sa nám to nepodarilo tak ako celosti, tak povedzme, že na polovičku len by sa to prekrojilo. To znamená 1,5 x 1,5 metra. Či sa tu zmestí, ani toto bola nezmysl. To by sme museli dať niekam na strechu. Ešte dobre, Na záver, môže byť to takéto, tak ja si myslím, že trojmetrový kus, aj keď sa dá na záhrad, tak to bude previsať. Aby sa museli tak zobrať voľaké ešte do dosky a podložiť. ale keby sme to dali na polovičku, len 1,5 x 1,5